Predstavte si, že ste na pohrebe a zrazu sa zosnulá v rakve pred vami posadí a díva sa na vás, ako by sa nič nestalo. Nie je to scéna z hororu, ale skutočný prípad, ktorý sa odohral pred viac než 100 rokmi v Južnej Karolíne. A hoci sa Essie Dunbar prebrala na vlastnom pohrebe, to, čo nasledovalo, bolo ešte desivejšie. Essie Dunbar bola mladá afroamerická žena, ktorá v roku 1915 žila v mestečku Blackville v Južnej Karolíne. Mala epilepsiu, chorobu, ktorá bola v tej dobe málo pochopená a často sprevádzaná predsudkami. Jeden z jej záchvatov sa jej stal osudným. Aspoň si to všetci mysleli. Lekári, ktorí ju vyšetrili po silnom epileptickom záchvate, konštatovali smrť. Essie mala vtedy len 30 rokov. V tej dobe bolo zvykom pochovávať zosnulých veľmi rýchlo, často už na druhý deň. Pohreb Essie bol naplánovaný na nasledujúci deň po jej údajnej smrti. Jej sestra však bývala v inom meste a nestihla prísť na čas. Keď dorazila, obrad sa už končil a rakva bola spustená do hrobu. Zúfalá prosila, aby ju ešte raz vytiahli a otvorili, aby sa so sestrou mohla rozlúčiť. Prítomní teda rakvu otvorili a vtedy sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Pred zhrozeným davom sa Essie posadila. Jej oči sa otvorili a začala sa hýbať, akoby zázrakom ožila. Ľudia v panike kričali a utekali z cintorína. Mysleli si, že vstala z mŕtvych. Essie totiž vôbec nebola mŕtva. S najväčšou pravdepodobnosťou lekári v tej dobe nedokázali rozoznať jej stav a tak ju pochovali zaživa. No stihla sa prebrať skôr, než bolo neskoro. Hoci táto udalosť mohla byť pre Essie začiatkom novej kapitoly života, v skutočnosti sa stala jej prekliatím. Miestni ľudia ju začali vnímať ako niečo neprirodzené, ako by patrila do ríše mŕtvych. Hovorilo sa, že to je tá, ktorá vstala z hrobu. Essie prežila svoj vlastný pohreb, no namiesto oslavy života ju okolie začalo odsudzovať. Ľudia sa jej báli. Po svojom pohrebe žila ešte 42 rokov. Zomrela v roku 1955 a tentokrát už naozaj. Ľudia však nikdy nezabudli na jej prvý pohreb a jej príbeh sa stal legendou. Prípad Essie Dunbar je jedným z najznámejších dôkazov, že predstava byť pochovaný zaživa nebola len nočnou morou, ale reálnou hrozbou. V minulosti totiž neexistovali moderné prístroje na zisťovanie smrti a tak sa takéto prípady stávali častejšie, než si vieme predstaviť. Príbeh Essie je pripomenutím, že hranica medzi životom a smrťou môže byť oveľa tenšia, než si myslíme. A čo by ste urobili vy, keby ste na takom pohrebe boli? Utiekli by ste, alebo by ste ostali stáť fascinovaní zázrakom? Ďakujem vám za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu.